Sú 2 hodiny ráno, mám tu byť o 8 ráno vo futreku a my nemáme ubytko. No dobre, ráno som stala a fakt som si hneď ustlala posteľ. Potom som sa dala dokopy, keby to bolo také rýchle ako vo videu. Pobalila som nám veci, vyvešala práčku, v sklade ma čakali jahody, najskôr všetky vybrať, potom ich dať naspäť. Potom som ešte išla do skladu pre čokolády, liofilizované ovocie, krémy a tak. Zase schody ma prenasledujú celý život. Ale čo mám robiť, aspoň sú to kalórie dole. No a potom som sa vybrala na cestu do Kisúc, kde sme mali futrek. Oblepila som poháre na dubajské jahody, ešte vám tu takto ukazujem náš futrek, jahody a takto som sa tam prechádzala. Tam to má super atmosféru, ja som tam chodila už ako dieťa do Kisúc s kolotočmi. A potom som ešte natočila nejaké rozhovory. No takže sú 2 hodiny ráno, my sme práve volali na ubytko a povedali, že nás neubytujú asi. Mám tu byť o 8 ráno vo futreku a my nemáme ubytko. Malinký diviak. Takže ja už ležím v posteli, sú už 3 hodiny ráno. To je asi, že najhorší hotel, ako som kedy bola. To je extrém, keby som není, že 3 hodiny ráno a mám kde inde spať, tak fakt by som tu nebola. Spali sme 5 hodín a 8:03 už sme boli na ceste do Kisúc. Tam som si urobila takéto raňajky. Aj toto sú veci, keď proste zavádzame kolotoču, takže musím vo futreku držať veci, lebo musíme futrek presunúť, všetko mokré, celé upršané. Odtiahli sme ho na druhú stranu s autom, kde bola cesta, aspoň tam nebolo blato. O 2:30 ráno sme vyrazili z Kisúc a po hodine šoferovania ma úplne že vypínalo, tak som si na chvíľku odpočinula na odpočívadle. Aj takto vyzerajú moje dni z papinky.